šláhnem si, šarközím. Nik nerieši to, že sa štím do kríva, ale že už sa na ten hajzel nedá. Zase znamená Crashers, kde musíme prejsť levely s nákupnými vozíkmi. Ja už som umrel. Ja som zase tu! Prečo ma to nemôže respawnúť pri tých leveloch? To je hrozné. Čo to je? Hrozné. No, už som tam dole. Môj. Nie. Stoj. Prečo sa tu vozím? No, už som normálne tu. Tak, poďme na tú Big Ramp. I got this! No. No. Tak, tu Big Ramp. Poďme ešte raz. My sme to... Poďme... Poď! Dali sme to! Yeah! I got this! Au. Dali sme Big Ramp. Máme ten... Čo robím? Nie. Ešte len začíname. Som tu. Dobre, dali sme Big Ramp, tak môžeme ísť lúpi. I got this! No, jasné, že z toho vypadnem. Tak, kde je tá lúpi? Počkaj, ja nechcem spadnúť. No, tak toto sa asi dá. Ja som zase tu. No, tak poďme to lúpi, či jak sa to volá. Ja som sa nechcel otočiť. Som tu. Dobre, kde je lúpi? Tu. Máme to. I got this! No, dobre, nedal som to. To sa nedalo dať. Poďme Mountain. Trošku na krajičku, už som skoro spadol. I got this!
sa povedať, že to je ťažké zatiaľ. I keď sú to levely meno easy, tak... No. Počkaj! Bože! Sa nedá hrať. Ťažké. Počkaj! Nepočkaj! Počkaj, no! Čo je toto Blender Jump? Počkaj! Počkaj! Čo to je? I got this! Ja som nemal ísť sem. Jaj. Ja som nemal ísť sem. Tak poďme sem. To dal. Poď, to dáme! To dáme! Dal by sme to front flip! Yippee! 3 hviezdy! Woohoo! Poďme dať Blender Jump. Dali sme to! Počkaj. Dokonca musíme dať. Dali sme to! Hehe! Už môžeš mi sem do medium levelov. No. Tak dajme to po stenách, či čo to je. Poďme pokračovať na easy leveloch, lebo ja som taký babrák v tejto hre. Tak dajme to double jump. To dáš! No nie. No niečo, čo... A počkaj, to mountain. Už ja neviem, aké bolo to mountain. Nie. Hop. Keď do stromov nemôžeme narážať. Aj, tu bol veľký kameň! No. Ale vieme už sa lepšie koordinovať. Počkaj, to je kameň! To bol kameň! No. Počkaj! No, dobre, stihol som to. 360. To není ľahké, to mountain. Ťažké. Nie, kamene! Kámo, ja som normálne doletel až na iný level, na ten druhý. Kámo, to je ťažké. Počkaj, to je. Kde je ďalší kameň? Yes! Ja som to dal. Dobre, skúsme to loop.
No, lupi je těžké. A jsme dali front flip. No, I tu prostě musím vědět sa dobre nakoordinovať a proste sa dobre nakoordinovať. No, keď sa dobre nakoordinujem a viem proste, kde mám prestať toto stlačať a stlačať toto, tak už je to lepšie. A to už som práve zistil. Už neznašam zomrieť. No. Poďme na to loopy loop, lebo to už vieme. Dobre, dáme tu front flip. Tu dáme hoops. Tu sme nemali sa... Sme sa nemali hýbať. Dobre, tak... Skúsme to ešte raz, no. Rozkrv. Počkaj, ja tu nemôžem brzdiť. Sa nedá brzdiť. Bože môj! Ja tu 2 minúty strávim sa snažiť ísť do toho levelu. Tak si počkajte, dokiaľ sa to dokážem tam ísť. No hurá, už som sa sem konečne dostal, mi to ďalšiu minútu trvalo sa sem dostať. No, tu máme to, tu máme to. Tu prestať, tu poď. To dáme! Jo! My to dali! Huhuhu! Yes, sir! Woohoo! Dobre. Tak. No, poďme skúsiť to double jump. Drift. Počkaj, ja sa nechcem ísť. Hop. To by som aj tak nedal, Nevadí, že tam neviem doletieť, ale čo som nedal? Blender jump som dal, bunny hop som dal. Počkaj! Počkajte, dokiaľ sa tam zase